Počas Sviatku Troch Kráľov zavítal do nášho mesta aj predseda Trenčianskeho samozprávneho kraja Jaroslav Baška. Ako každý rok navštívil záchranné zložky i cestárov. Predseda Trenčianskeho samozprávneho kraja Jaroslav Baška zavítal do nášho mesta aj na začiatku roka 2020. Počas Sviatku Troch Kráľov navštívil novomestské záchranné zložky a jeho kroky putovali aj na správu ciest. Tá bezpečnosť tých ľudí, aj tých zamestnancov, aj na tej správe ciest je veľmi dôležitá, pretože robia všetky tieto veci, či už letnú alebo zimnú údržbu, robia, robia počas prevádzky, keď je tam veľa automobilov a každoročne týchto automobilov naozaj veľmi pribúda. A preto im chcem aj takýmto spôsobom poďakovať za to, ako to zvládajú. Počas, počas, tých naozaj ťažkých, ťažkých dní. Zvýšiť bezpečnosť a zefektívniť prácu zamestnancov z sa snaží TSK aj nákupom nových strojov. My sme tento rok, respektíve minulý rok ešte pred Vianocami, urobili takú prvú várku tých strojov novej techniky pre jednotlivé cez majsterstva v hodnote takmer 2,5 milióna eur z DPH. Je to tá prvá zo štyroch várok, ktoré, ktoré chceme takýmto spôsobom zabezpečiť a dať odmeniť túto techniku, ktorá, ktorú správa ciest využíva. Tento rok v tom prvom balíku, ktorý ako správa ciest vyobstarala, tak ide na stredisko do Nového mesta Kosačka, alebo teda Múlčovač, elektromobil a jeden prívesný vozík so šipkou. Vlastne chceme pomôcť chlapom, aby mali teda jednoduchšiu prácu pri tých letných údržbách, v tej letnej údržbe bude väčší vlastne komfort jednak pre pracovníkov, ale za druhé bude vlastne ten proces skrátený, vlastne tie staré traktory, ktoré vlastne slúžili, už pomaly dosluhujú, výkon je teda podstatne pomalší a vlastne aj tá bezpečnosť pre toho samotného pracovníka teda bude vlastne zvýšená. Okrem nových strojov sa zamestnanci môžu tešiť na zvýšenie platov a rekonštrukciami prejdú aj exteriérové priestory správy ciest. Tak ako minulý rok, tak aj v tomto roku sa zvyšujú tarifné platy o 10%, čiže týka sa to aj našich cezmajstrov, ale aj verejnej správy, či už sú to hasiči policajti, zamestnanci vo verejnej, vo verejnej správe. Čiže od ďalších 10 tento rok sa tie tarify navyšia, počnúc teda 1. januárom roku 2020. Prvá rada je teda tá obnova, obmena a obnova tejto techniky. Ale čo je tiež veľmi dôležité, sú potom tie jednotlivé cez majsterstva a tie ich dvory, tie budovy, ktoré majú a niekde naozaj tie prístrežky, nielen na tú sol, ale aj na tú techniku nová, ktorá sa teraz nakupuje, sú naozaj v zlom stave. A Chceme nejaké peniaze vyčleniť tento rok aj na tieto stavby, na tieto stavebné úpravy. Po správe ciest zavítal Jaroslav Baška aj ku hasičom a mužom zákona a poďakoval im za ich obetavú a náročnú prácu. A chcem poďakovať aj, aj hasičom, aj, aj policajtom za to, akým spôsobom e, počas celého roka sa starali o životy, zdravie a majetok obyvateľov Trenčianského kraja. Ešte raz veľká vďaka, chcem im zaželať šťastný a úspešný celý rok 2020. My sa pripájame a prajme všetkým záchranným zložkám a správe ciest úspešný rok 2020. Tavi Cvitač, Televízia Pohoda.